Ja by som začala tak klasicky, či by si nám zhodnotila tento súboj. Musím povedať, že ty si sa postavila proti 69. hráčke sveta. Ty nemáš za sebou ani celú kompletnú sezónu medzi ženami, lebo bol tam aj ten juniorský Wimbledon a tak, ale ty si jej bola absolútne vyrovnanou súperkou. Ba čo viac, bolo vidno, že si ju rozhodila dokonca z rytmu. Áno, musím povedať, že bol to naozaj veľmi tesný zápas a bolo to o pár loptičkách, ktoré bohužiaľ nakoniec padli na jej stranu a ako som spomínala, tak najväčším teda pre mňa problémom bol jej servis a nevedela som si tam vôbec nájsť nejaký rytmus alebo sa dostať z toho do výmeny a už keď sme sa aj dostali do tej výmeny, tak som potom dávala na seba dosť veľký tlak, lebo som vedela, že ďalších pár lôb je potom len na tom servise a mojom reterne, takže na tie big pointy ona buď zahrala proste brutálny servis, alebo ja som trošku spanikárila, alebo som vedela, že už ďalšia taká situácia nemusí nastať, alebo taký breakball, takže bol to trošku taký smolný zápas, ale tak mohla som to aj ja viac niekedy zobrať do svojich rúk a takto, ale bola to super skúsenosť a prvý zápas musím povedať, že bola som dosť nervózna a myslím si, že to bolo dosť vidno, ale snažila som sa bojovať na do poslednej lopty. To si asi vnímala ty, ale že si bola nervózna, teda za mňa to vidno vôbec nebolo. Ale teda by som sa vrátila ešte k tomu momentu, keď si sa dozvedela, že teda budeš hrať a že ešte budeš hrať proti tejto súperke. Tak aké si mala pocity, alebo prekvapilo ťa, že si sa postavila práve proti tejto súperke? Určite obe bolo pre mňa prekvapenie, je to, že ja idem hrať a je to proti akej súperke, lebo ako som hovorila, tak sme sa pripravovali skôr na tú Stearns a Kruger a vôbec sme ani nerátali, že by mohla nastúpiť proti Lavačka, ktorá bola viac podľa mňa do deblatu asi určená, ale možno zase oni mysleli, že my niekoho iného nasadíme, takže sa to nejak skombinovalo a nakoniec to vyšlo takto, že dve Lavačky proti sebe a určite to bolo cítiť, že som dlhšie nehrala proti Lavačke, tie lopty sa mi tak inak spinovali do tela, od tela, takže som bola trochu na to nezvyknutá, ale ako hovorím, tak je to pre mňa neskutočná podsta, že mi dal kapitán túto možnosť vôbec zahrať a úprimne neviem ani prečo, lebo nehrám teraz v nejakej svetovej forme, ale naozaj som bola šťastná, že som mohla nastúpiť. No ty si teraz povedala, že nehráš v svetovej forme, ale jak som povedala, ty si s ňou odohrala absolútne vyrovnaný zápas a úplne si ju vyhodila z rytmu. Bola nervózna, išla si meniť raketu, diskutovala tam s rozhodcom, čiže bolo vidno, že ty si jej dala naozaj že zabrať. Vnímala si to aj ty tak asi. Určite áno, ale tým, že sme tam nehrali nejak tak tie výmeny, tak som celý čas len vnímala to, že ja neviem zreturnovať a to ma vždycky tak dávalo dole, že som vedela, že keby hráme proste len výmeny, tak by som ju proste porazila a to ma tam na tom tak trošku dávalo dole, že vlastne, že som sa do toho nevedela nejak dostať. Zase ale ďalšia vec je, že si mala obrovskú podporu. Ja som inak mala miestami pocit, že sedím niekde v NTCčku alebo čo, lebo celá hala skandovala Renča. Naozaj tých Slovákov bolo počuť oveľa viac ako tých Američanov, čo by človek čakal, že tu možno budú mať väčšiu podporu. Tak pomáhalo ti možno aj toto v tých takých kritickejších situáciách zápasu? Tak v tomto Billie Jean King Cupe je to naozaj úplne iná atmosféra, jak na normálnych turnajoch a fakt tu chcem hrať o každú loptu, lebo každá lopta to je dôležitá, dá sa tu otočiť z každého stavu, čo sa skoro nakoniec aj ešte mi podarilo na tých 5-5, ale som strašne vďačná za všetkých ľudí, ktorí ma podporovali za každého stavu, aj keď bol 1, 3, 2, 4, aj keď ja som to pokazila, že mohla som to aj ja lepšie urobiť, ale stále tam proste stáli za mnou a proste viem, že mi držali palce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.